Slovensko. Šíre tvoje roviny, výše tvoje výšiny, kraj malebný. Vyvolil si ťa ľud slovanský, ľud pracovitý, s pôdou spätý, zmužilý, ako aj zženilý. Ľud možno nie je najvýťaznejší, za to podnes nezničiteľný. Veď koľkože kočovníkov kradmou rukou chápalo sa našej vlasti. Prišli Húni a Slovák počkal. Prišli Avari a Slovák ich prevrstvil. Až napokon prišiel Maďar. A Slovák aj s Uhrami si zvykol žiť. Príchod starých Maďarov do Karpatskej kotliny je jednou z najväčších historických udalostí v dejinách našej vlasti. Napriek tomu sa príchod Maďarov neoslavuje ani trochu tak ako príchod Grékov, Cyrila a Metoda. Je to ešte horšie, okrem nákupov v Dürri nemá Slovák na Maďara pekného slova. V tomto dieli teda budeme zisťovať, či to bola s Maďarmi hrôza a des hneď od začiatku, alebo ide len o náš povestný spomienkový pesimizmus. Prapôvodná vlasť starých Maďarov boli stepy na juh od Uralu a v okolí Volgy a boli to typickí kočovníci prednej Ázie. Pásli stáda, lovili a zbierali. To, že prišli ku nám, im netreba mať za zlé, lebo doba bola taká a inak sa nedalo. Východ bol divoký, kočovníckych kmeňov mnoho a starí Maďari nepatrili k tým najsilnejším. Najprv ich vytlačili na západ Chazari k riekam Dneper a Dnester. Túto vlast nazvali Etelkev. Stadial ich zase koncom 9. storočia veľmi krvavo vytlačili Pečenehovia do Karpatskej kotliny, čiže k nám na zápražie Veľkej Moravy. Utlačali nás tí Maďari, keď sem došli? Ako Slovanov ako takých nie, ale jednotlivé kmene, jednotlivé rody sa dostali niektoré pod ich nadvládu, niektoré boli rovnocenné, dokonca iné slovanské takéto zoskupenia využívali maďarských bojovníkov na to, aby útočili povedzme na severné Taliansko, takže zase boli pre nich žoldnieri. Ten vzťah bol rôzny, záležalo konkrétne od regiónu. Navyše oni získali súhlas vtedajšieho panovníka Veľkej Moravy Svetopluka, že sa môžu usadiť na jeho pôde. V Zadunajsku, v poriečí Tisy, teda v tých južných oblastiach Veľkej Moravy. Kým knieža Rastislav k nám pozval Grékov, a aj to iba dvoch, knieža Svetopluk k nám pozval Maďarov. A to kompletne celé nájazdnické teleso. No a kto má sochu na hrade? Kolaborant maďarský. Ale treba si uvedomiť, že Veľká Morava bol štátny útvar, ktorý bol postavený už na tom útlaku. To znamená, že jednotlivé regióny, jednotlivé kniežatstvá malé, možno menšie ako pôvodné nitrianske kniežatstvo, takýto typ, tak oni využili staromaďarské kmene na to, aby sa oslobodili spod moravskej nadvlády. Kým to tu držal pevnou rukou Svetopluk, aj s Maďarmi sa dalo po dobrom vychádzať. Ale Svetopluk zomrel a jeho rozkmotrené prútiky Svetopluk II a Mojmír II sa polámali a naša vlasť ostala na pospas Maďarom. V akom stave preberali starí Maďari Slovensko po predošlej vláde? Takto treba povedať, že to 10. storočie je v porovnaní s 9. veľmi biedne napravené. Tam naozaj nemáme skoro nič. Viete, zmizli sme z hodného uhla západoevropských kronikárov. Oni si nám teraz všímali teraz starých Maďarov. To bol úplne akutný problém. Nebolo to také zničujúce, ako si to niektorí predstavili, že tam nezostal kameň na kameni. Totižto Nitra, tam sa ale veľmi tvrdo bojovalo. Naozaj tá Nitra sa bránila. No a potom ale tie ostatné oblasti, to osídlenie pokračovalo ďalej, takže nemáme tam nejaké stopy po nejakom. To sa volá, že zánikový horizont, že tam jednoducho prestane a začne tam niečo nové. A to nie je tento prípad. Vieme napríklad, že Bratislavský hrad sa tu vôbec nebojovalo, proste tá kontinuita beží ďalej. Vieme napríklad hradisko Mužlačenkov, Bíňa napríklad. To vyzerá, že všetky tieto oblasti ďalej existovali, ďalej sa rozvíjalo pôvodné obyvateľstvo, čiže je tam biologická kontinuita. Zrejme našli nejaký spôsob, ako sa dohodnúť a spolupracovať. To aj v archeologických nálezoch nachádzame. No ale postupne vznikala spoločná kultúra, ktorá je archeologicky nazvaná že Belobrdská, podľa lokality Belobrdo na juhu. A teda vznikla taká spoločná materiálna kultúra, ktorá už nemá etnicitu.
Výbojní maďarskí nomádi po príchode do Karpatskej kotliny ešte skúšali žiť svojim obvyklým životom, v sedle koňa, vetri vo vlasoch a po zbojoch lietať. Najprv sa im dobre darilo. V roku 907 zvíťazili parádne nad Bavormi pri Bratislave, kde zrejme padol aj náš Mojmír II. Ale jedného dňa sa dorajtovalo. Prečo sa rozhodli pre úsadlý spôsob života? No, oni sa nerozhodli. Rozhodla to za nich prehratá vojna. V roku 955 prehrali pri Lechu. Ich šlachta bola popravená a nemali už silu na ďalšie výboje. A oni sa z ich hľadiska veľmi rozumne rozhodli, že teda toto sa stane regiónom, v ktorom sa budú pohybovať, a to vedlo nakoniec tomu, že sa usadili. Navyše bolo tu slovanské obyvateľstvo, ktoré bolo poľnohospodárske a usadené, takže mali odkiaľ preberať aj tie spôsoby života, ktorými dotedy nežili. Oni tí Maďari nadviazali na nejakú tradíciu? Samozrejme, viete, bolo to celkom prirodzené, však aj keď sa to zoberie, keď si zoberiete tie hradiska, ktoré potom fungovali, komitátne hradiska, teda v časnom stredoveku Uhorského kráľovstva, z 80% sú to staré veľkomoravské. Bolo to celkom prirodzené. Tá Nitra potom fungovala naozaj celé 10. tá druhú polovicu 10. storočia ako údelné, teda centrum tých údelných kníže, ktoré tam boli, údelných vojvodov. Čiže to fungovalo tak, že ten hlavný sídl bol v Ostrihome, a ten, čo sa potreboval vytrenovať, išiel do Ostrihome. A teraz už nás konečne utlačali. Ešte tam bol niekto ovládaný a niekto teda kto vládal. Ale národnostní, viete, tá stredoveká spoločnosť, alebo včasná stredoveká, nepoznala ešte nejaké inštitúcie, nejaké nástroje, ktoré by túto asimiláciu alebo nejakým spôsobom organizovala. Nechodili totiž to tí ľudia do školy, takže mám do indoktrínu. Ako reagoval obyčajný človek na tú zmenu? Ťažko povedať, ale jeho základná otázka bola, koľko mu budú z jeho úrody a z jeho sliepok, ktorý choval, brať. Keď dane boli nižšie, tak to privítal. Jazyk ho vôbec nejakým spôsobom nevedel rozčuliť. Čo je? Ujha! Miloš, prosím, ja, Miloš, prosím, oni žene! Ujuj, tamzíky mi treba, prosím! Tu som, prosím, poď žene, tu! Sem, prosím! Nám Slovákom dali Maďari národ, lebo keby nás neodstrihli od Dunaja až po severné Karpaty od ostatných Slovanov, tak sa nemá ako vyvinúť národ, pretože by nebol vytvorený jeden celok izolovaný od ostatných Slovanov. Takže tie slovanské kmene, ktoré sa dostali do ich štátneho útvaru, mali svoj vlastný vývoj, aj jazykový, aj teda smerujúci k konkrétnym národnostiam a národom. A čo sme my dali Maďarom? Dali sme im poľnohospodárstvo, dali sme im spôsob života, teda nenomádsky. Dali sme im to, že oni, hoci sem prišli ako výchor, tak nakoniec boli schopní pretaviť svoju kultúru tak, že vlastne kontinuálne pokračovala tá neskoro antická, z ktorej ešte čosi bola, vlastne stali sa súčasťou Európy. Ale v tom bola samozrejme aj ich sná, ich úsilie. Útlak nie je pekná vec, ale ako vidno, občas má aj svoje svetlé stránky. Po rozpade Veľkej Moravy sa o územie Slovenska klpčili aj iní Slovania, Česi a Poliaci. No a kebyže prípadneme k ním, tak Janošik by bol Jiří, prípadne Murgáš by položil základy telegrafii bezprevodovej. Vďaka izolácii v Uhorsku sa z bájnych starých Slovákov mohli stať Slováci mladí, dnešní, skutoční. Netreba, aby sme za to Maďarom práve ďakovali. Postačí, keď im to nebudeme mať za zlé. Dovidenia na budúce.